Dámy a páni, v našom programe teraz budeme pokračovať tak, ako máme naplánované. Tu po mojej pravici sú pripravené dve zahalené tabule, ktoré o malú chvíľu slávnostne odhalíme. Sú na nich mená dvoch našich zvolenských rodákov. Možno ste ich niektorí poznali, aspoň teda jedného určite, možno toho druhého menej, ale v každom prípade všetko si teraz priblížime, predstavíme. Takže vás pozývam, poďte sem k nám k pódiu, aby sme si naozaj uctili dve naše významné osobnosti, ktorým dnes odhalíme tabuľu slávy. Skôr ako sa tak stane, opäť poprosím pána Janka Kubiša, aby prišiel sem na pódium. A zároveň poprosím aj pána viceprimátora Vladimíra Ľuptáka za mesto Zvolen, aby sme si aspoň len krátko takou jednou dvomi vetami povedali, pretože Janko Kubiš, poďte sem viac dopredu páni, Janko Kubiš je taký, ako to povedať, otec, duchovný otec, ale aj reálny otec tohto celého podujatia v spolupráci samozrejme s mestom Zvolen. Janko, prečo sme sa rozhodli práve pre tieto dve mená? Tak prvé dva ročníky som sa rozhodol ja, že chcem tabule v Dlaždice hviezdy, alebo ako to nazveme, sa odovzdávajú vždy živým hviezdám. A my sme aj minulý rok, aj tento rok spravili výnimku a pridali sme jednu už, ktorá medzi nami nie je. Ale to preto, lebo ten nápad, tú myšlienku som nedostal skôr. Preto od zrekonštruovania tretej etapy námestia bude aj tam Slezáček v našom námestí a teraz bude Václav Ježik. Preto, lebo môj kamarát, Zvolenčan, ktorý dlhodobo žije v Prahe a je to taký, ale taká zvolenská duša, Jožko Šepetka mi hovoril, že áno, ale toho Václava Ježka by sme tam mali dať. A potom sme sa chvíľu rozprávali a samozrejme, pretože Slovensko, Československo v rámci futbalu získalo v histórii jediný titul. V roku 1976 v Belehrade. Pamätáte na tú legendárnu panenkovskú? Pamätáte na tú legendárnu panenkovskú penaltu? Určite si to pamätáte, nie? Pamätáte, dobre. Ale vy, ktorí si to nepamätáte, my tu máme pripravenú takú malú jednu ukážku z tej napätej atmosféry, ktorá vládla počas tohto finálového zápasu. A tým si navodíme tak trošičku atmosféru k tomu nášmu prvému jubilantovi alebo ocenenému Václavovi Ježkovi. Takže ja by som teraz poprosil, prenesme sa do roku 1976 do Belehradu, trestné strieľania a prichádza Antonín Panenka. A legendárny Karol Pola. Antonín Panenka, 28-ročný záložník pražských Bohemian. Tu je Hennes. Bráne Majer. Panenka. Ondrušovi, Panenkovi, Čapkovičovi, Gégovi, Móderovi,
Popiášovi, Mastnému, Veselému, Švehlíkovi, Jurčevíkovi, Nehodovi, ale také těm, kteří seděli na lavičce, Veslovi, Jurčevíkovi, Birošovi, Veselému, samozřejmě už jsem ho jmenoval, Galisovi, Štampachrovi a Herdovi, kteří tu byli a vytvořili jednolitý kolektiv s ostatními. Díky trenérům Ježkovi a Veklošovi, kteří mužstvo dali dohromady. Díky všem trenérům, kteří hráče připravili. Takže to bola taká malá ukážka do hysterie. Samozrejme, zatlieskajme, pretože myslím si, že to bol naozaj veľmi úspešný šampionát pre naše Československo. Stať sa majstrami Európy sa nestáva každý deň a samozrejme, tým, že ho viedol Zvolenčan, o to je to ešte zaujímavejšie a exkluzívnejšie pre nás. Ale pán viceprimátor, ešte na vás jedna otázka skôr, ako si pripomenieme v krátkom laudáciu Václava Ježka. Čo to znamená pre mesto Zvolen, udeľovanie takýchto cien, pripomínanie z takýchto významných rodákov a ľudí, ktorí vo svojom živote niečo významné dosiahli? Drahí Zvolenčania, vitajte dneska na tejto milej slávnosti. Chcem poďakovať Jankovi Kubišovi, že zvedol túto milú tradíciu, v ktorej si uctievame aj nežijúcich a do budúcna žijúcich ľudí, ktorí sa narodili vo Zvolene alebo iným spôsobom prispeli k šíreniu dobrého mena a slávy mesta Zvolen. Takže teším sa, že tu máme pána Lasicu, ktorý príde sem hore a že táto tradícia tu je, tak a po skončení prajem príjemnú zábavu. Ďakujem pekne. Dámy a páni, a teraz o malú chvíľu pán viceprimátor odhalí túto tabulu slávy Václavovi Ježkovi, ale skôr, ako sa tak stane, dovolte mi také krátke laudácio, krátku spomienku na ňoho. Václav Ježek sa narodil 1. októbra 1923 vo Zvolene. Futbal začal hrávať vo Zvolene, potom pokračoval v Slávii Praha, Jaromneži, Úpiciach, Hradci Králové, Dukle Brno a v Liberci. V Liberci začal aj trénovať. Potom viedol Duklu Praha, Spartu, pôsobil aj v Holandsku, vo Švajčiarsku a v reprezentácii Československa pôsobil v roku 1990 ako asistent Jozefa Vengloša a pánov Lička a Adamca, s ktorými dokončil kvalifikáciu o postup na majstrovstvá sveta v roku 1994 v Spojených štátoch amerických. Ako tréner československého reprezentačného mužstva získal roku 1976 titul majstrov Európy a tiež bol šéf-tréner spoločného reprezentačného výberu Českej a Slovenskej republiky. O slávnej panenkovej penalte sa vyjadril takto. Keď som písal poradie hráčov, ako pôjdu za sebou, hovorilo sa aj o tom, ako kto bude strieľať. Ale musím povedať jednu vec. Antonín Panenka prišiel s tým, že to dá doprostred a to chcel strieľať aj Nehoda. A ja som povedal, že to bude ten posledný. Václav Ježek kladol veľký dôraz aj na prípravu. V súvislosti s penaltami spomenul o vysielaní Slovenského rozhlasu krátko pred svojou smrťou v roku 1995 toto. Penalty tam boli po každom tréningu. A tam boli samozrejme tiež rôzne kritériá. Kto nedal penaltu, musel bežať 5 koliesok alebo dať 300 korún, čo bol vtedy slušný peniaz. Alebo si kľaknúť a tlcť hlavou do zeme a hovoriť niečo o sebe. Vybudoval dve silné generácie Sparty. Najprv Kvašňáková a neskôr okolo Chovanca, Haška a Skuhravého, s ktorými získal 6 titulov. Jeho syn Pavel na ňo spomína takto. Otca nebrala moc technika, ale kvôli futbalu si priviezol z Holandska video. V Tuzexe v tej dobe stálo okolo 50 tisíc korún. To je dnes ako 500 000. Potom si kúpil satelit. V Prahe ho malo 5, maximálne 10 ľudí, väčšinou mesiári a vexláci. Na streche sa vypínala dvojmetrová parabola, obrovské monštrum. Stále pozeral na nemeckú, taliansku a anglickú ligu. Obraz síce zlnil, iný by to už dávno vypol, ale on nie. Mal vďaka tomu veľký prehľad o hráčoch. Až na sklonku jeho života som zistil, že písal básne. Miloval Seiferta ako ja. Potreboval sa takýmto spôsobom vyrozprávať. Po revolúcii veľmi túžil urobiť zo Sparty európsky veľkoklub. Zoznámil sa s pánom Korbelom, bohatým Čechoameričanom, ale nenašli v klube priaznivcov, otcovi zamykali šuflíky a dávali najavo, že ho tam nechcú. Plebejské správanie niesol ťažko. On totiž Spartu miloval. Keď ale videl márnosť, dohodli sa raz večer u nás doma s pánom Korbelom, že pôjdu do Slávie. Ja som nič netušil, otec býval veľký tajnostkár. Neodišli z trucu,
ale za snom budovať veľkoklub. Bohužiaľ, im to nevyšlo. Otec mal síl dosť. Až raz. Ešte večer sa pozeral na mistra Bína. Smial sa, miloval jeho humor. A zrazu skonal v spánku. 27. augusta 1995, presne na moje narodeniny. Lekári napísali do správy, že smrť prišla okolo 4:30. Presne na deň, 2 roky potom, sa otcove hodinky, čo nosieval, zastavili o 4:16. Asi osud, hovorí Pavel Ježek. V ankete českých trénerov sa stal najlepším českým futbalovým trénerom 20. storočia. Je po ňom pomenovaný memoriál Václava Ježka, organizovaný od roku 1994 pre mládežnícke reprezentačné výbery. Dámy a páni, Václav Ježek. Takže teraz by som poprosil pána viceprimátora aj pána Kubiša, aby išli slávnostne odhaliť tabuľu nášmu rodákovi, československému reprezentantovi Václavu Ježkovi, ako inak za hudby futbalistov. Dámy a páni, Václav Ježek, rodák zo Zvolena. Váš potlesk patrí práve jemu. Urobte si samozrejme peknú fotografiu, peknú spomienku, šírte to ďalej. Toto je jeden z rodákov, ktorí v tomto roku boli odmenení tabulou slávy a ktorý si naozaj túto tabulu slávy aj zaslúži. Dámy a páni, Václav Ježek, veľký potlesk, ďakujeme krásne. Takže... Áno, krásne nám spievajú naši futbaloví reprezentanti. Ak si niekedy pozriete na YouTube, tak je aj klip, kde to originál, teda akože oni spievajú, alebo sa aspoň tvária. Je to veľmi milé, zaujímavé. Takže s týmto menom Václav Ježek je spojený a spojený bude navždy v histórii československého, európskeho, dá sa povedať, že aj svetového športu. A v týchto chvíľach nám už, dámy a páni, nič nebráni v tom, aby som pozval naozaj na toto pódium, na historické Zvolenské námestie, spoločnosti pána Jana Kubiša. Dámy a páni, prichádza pán Milan Lasica. Batložka si nalož, pretvárku lož a falož, a potom i hoď z mosta do vody. Bez pretvárky a falše, hneď bolo by ti krajšie, hneď by tu bolo viacej pohody. Dámy a páni, váš potles patrí nášmu rodákovi, Milanovi Lasicovi, ktorého tu srdečne medzi nami vítam. Ešte raz veľký potles. Srdečne vás vítam, pán Lasica. Dám vám teraz také prvé slovo, samozrejme ešte slovo dostanete, pretože ešte musím zavolať dvoch pánov, ale také prvé slova predsa len patria vám. No, tak ja veľmi pekne ďakujem za ten potlesk, ďakujem aj za to, že som dostal, alebo že dostanem toto poctenie, veľmi si to vážim, cítim sa byť Zvolenčanom, hoci som sa vo Zvolene len narodil, ale chodil som sem dlhé roky za svojimi starými rodičmi a za svojim strýkom, ktorý bol mimochodom člen Zvolenského divadla. No a Zvolen mi samozrejme prirastol k srdcu a mám ho veľmi rád. Ďakujeme pekne. Dámy a páni, ešte, aby sme boli kompletní na tomto pódiu, poprosím pána Jana Greša, takisto slovenského významného herca, rodáka zo Zvolena, takže pozor, dvaja rodáci. A pána viceprimátora Vladimíra Luptáka, ktorých medzi nami opäť srdečne vítam. Poďte sem, páni, neambite sa, poďme tak na jednu čiaru. Janku Grešo, srdečne ťa medzi nami vítam. A ty máš v rukách taký jeden pekný text, takzvané laudácio na pána Lasicu, takže skôr ako odhalíme tabulu slávy, v týchto chvíľach patrí slovo tebe. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán Lasica,
Vážené dámy, vážení páni, neviete si ani predstaviť, ako veľmi sa teším, ako veľkou cťou mi je, že som bol prizvaný na prečítanie laudácia na pána Lasicu. Na jeho život, ktorý v tomto laudáciu sa nedá zachytiť tak detailne, ako ho prežil on a ako sme ho prežívali s ním aj my. Pán Lasica, prežívali sme s vami váš život veľmi intenzívne, lebo bol naozaj mimoriadny a ešte aj je. Takže, dámy a páni, dovolte, aby som teraz v prítomnosti pána Kubiša, pána Radka Kurica a pána viceprimátora prečítal laudácio na pána Milana Lasicu, rodeného Zvolenčana. Pán Milan Lasica sa narodil 3. februára 1940 vo Zvolene. Tu prežil najdôležitejších pár mesiacov svojho života, potom sa rodina presťahovala do Bratislavy, kde tento rodený Zvolenčan žije dodnes. Vyštudoval dramaturgiu na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Už počas štúdia začal vystupovať v Tatrarevi, kde spolu s Júliusom Satinským predvádzali svoje autorské dialógy. V rokoch 1964 až 67 pracoval ako dramaturg Československej televízie. V rokoch 1967-1971 bol členom divadla na Korze v Bratislave. V rokoch 1971 až 72 bol členom divadla Večerní Brno. V rokoch 1972 až 78 bol členom spevohry Novej scény v Bratislave a od roku 1978 bol členom činohry Novej scény v Bratislave. Od roku 1982 bol umeleckým šéfom štúdia L plus S, kde pôsobí dodnes. V roku 1980 sa druhýkrát oženil a s herečkou pani Magdou Vašáriovou majú spolu céry Hanku a Žovku. V umeleckej oblasti sa problémom s totalitným režimom v rokoch normalizácie nevyhla ani populárna dvojica, ktorú spolu s Júliusom Satinským vytvorili a ktorá sa stala pilierom slovenského humoru. Totalita neznesla satíru a iróniu. Ich populárne predstavenia boli zakazované, celé roky sa nemohli objaviť ani na obrazovke, ich knižky zmizli z knihkupectiev i z verejných knižníc. O to viac ich však ľudia milovali a ich vtipné repliky boli natoľko populárne, že sme ich mnohí poznali naspamäť. Ako napríklad kvízová otázka. Milujete sovietský zväz? Áno, 2 body. Nie, 2 roky. Zasmial sa aj pán Lasica. Ich knižky, ano, ako napríklad Lasica, Satinský a vy, sme si spoločne čítali a bavili sa na nich po pivniciach a po garážach, ale aj po internátoch. Ja som býval s Jarom Filipom na izbe. A Jaro nám čítaval tieto knižky a z týchto knižiek a bolo nám vždy veľmi veselo. A potom vám s ním bolo veselo, s Jarom, a veľmi dlho a veľmi úspešne. Vymenovať celú jeho tvorbu by bolo zobralo oveľa viac času, ako máme k dispozícii, ale bolo by to aj zbytočné, lebo my tu máme pána Lasicu osobne naživo. A on nám ešte povie zo pár pekných myšlienok, zo pár bonmotov. Dovolte ešte, pán Lasica, aby som zacitoval niekoľko vašich naveky večných výrokov. Všade na svete sa muži otáčajú za krásnymi ženami. Na Slovensku sa nemusia, lebo oproti ide ďalšia. Dámy, to je poklona. Pán Lasica ešte povedal, čím som starší, tým som spokojnejší. O 20 rokov možno so samou spokojnosťou nebudem môcť vydržať. K
kto mlčí, buď si nemyslí nič, alebo si myslí svoje. A napokon, môj súčasný vek má jednu veľkú výhodu. Už nemôžem umrieť predčasne. Určite sledujete aj televíznu reláciu 7 SRO a bonmoty pána Lasicu sú naozaj perlami, ktoré si môžeme rozprávať medzi sebou a môžeme ich nosiť dennodenne a vždy nám urobia niečo veľmi dobré a veľmi príjemné. Pán Lasica, ďakujeme vám pekne. Takže, majstre, ďakujeme za všetko, čo ste doteraz pre nás vytvorili, za všetky úsmevy, ktoré ste nám tak štedro rozdali, za vaše skvelé bonmoty, ktoré nás rozosmievajú, ale i nútia zamyslieť sa. V tom je sila tých bonmotov pána Lasicu. Za obrovskú náruč skvelého umenia, ktorou ste nás obdarili a prajeme vám do budúcna ešte veľa, veľa zdravia a tvorivých síl. Všetko dobré, pán Lasica. Vážený pán Lasica, dovolte, aby som vás v mene vedenia mesta privítal po zvolenie. Pogratuloval vám udeleniu tejto pocty a poďakoval za celoživotné dielo a za šírenie dobrého mena mesta. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj pánu Grešovi za jeho krásny prejav, ktorý z počiatku bol niečo medzi dotazníkom a nekrológom, ale nakoniec to dobre dopadlo. Žijem ďalej a dúfam, že sa ešte často stretnem so Zvolenčanmi nielen v Bratislave, ale aj tu vo Zvolene a aj s Pliešovanmi v Pliešovciach, kde ešte stále je pochovaný môj starý otec, ktorého som nikdy nezažil, lebo zomrel 19 rokov pred môjim narodením. Ja neviem, čo by som vám ešte povedal. Ja sa pri takomto výpočte všelakých svojich zásluh trochu hanbím a ako ste si iste všimli, ani neviem, kam sa mám dívať, tak sa radšej dívam do zeme. Tak by som rád na záver túto atmosféru rozveselil jedným vtipom, ktorý som počul v poslednom čase a ktorý, myslím si, je jeden z mála vtipov, ktoré môžu muži bez rozpakov hovoriť aj pred ženami. Ten vtip je takýto. Prišla manželka domov a hovorí svojmu manželovi: práve prichádzam od astrológa. Počúvaj, my dvaja sa k sebe vôbec nehodíme. Ja som blíženec a ty si debil. Ďakujem za pozornosť. Dámy a páni, pán Milan Lasica. Pán Lasica. Ospravedlňujem sa vám za znenie, za isté čiastky toho laudácia, ktoré ste vy nazvali skoro ako nekrológ. Ale tak to už býva, treba aj niektoré fakty spomenúť. A to som ešte ale nespomenul fakty vašich úžasných činoherných postav. Napríklad taký Cyrano. No, to bola postava. Tak Cyrano, to bola výnimočná vec. Ja som sa k týmto dramatickým postavám dostával väčšinou, pretože sme s Osatinským nemohli robiť svoje texty. Takže to bola taká núdzová záležitosť a Cyrano bol, neviem, režisér Roman Polak si myslel, že ja by som to mohol hrať. No, tak bolo to vo veršoch, to je dosť namáhavé. Lebo tam, keď niečo zabudnete, tak ťažko to môžete nahradiť hocičím. Ale bolo to
prvé a zatiaľ posledné predstavenie v mojom živote, kde v závere diváci, presnejšie diváčky, plakali. Áno, vidíte? Dá sa zalúbiť aj do sirána s veľkým nosom, keď ho hrá ducha plný človek. Ja som len chcel dodať, že neplakali, pretože by to bolo také hrozné. A pán Lasica, ja si pamätám ešte ako študent, keď vás odklial, ak sa to dá tak povedať, pán Solovič, a nastúpili ste na novú scénu do Spevohry a hrali ste tam s pánom Satinským v Husároch. Nezabudnutelné. A dodnes si pamätám niektoré scény, ako ste úžasne zaimprovizovali s rekvizitami, ktoré napríklad bolo jablčko, ktoré ste mali zahryznúť, a tým, že bolo kaširované, vám padlo a ono začalo skákať. Áno, tak je to pekné, že si to pamätáte. Áno, ďakujem. Ja si nepamätám vôbec nič, ani čo bolo pred mesiacom, nie čo bolo pred 50 alebo 40 rokmi, ale viem, že Husári boli úspešné predstavenie, hrali sme to asi 150 krát a je to aj zachytené na televíznej obrazovke. A my ako diváci sme tiež plakali, ale od smiechu, čiže aj plač od smiechu je dobrá vec. Takže, pán Lasica, ešte raz vám ďakujeme za všetko a no čo vám poviem, no? Už som povedal vlastne, veľa pevného zdravia a veľa tvorivých úspechov. Odovzdávam mikrofón, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán Milan Lasica, váš potlesk. A o malú chvíľku pán Kubiš odprevádi k odhaleniu tabulky. A ešte by som len pridal, dám Tianko ešte slovo, poslednú vetu, že možno to dnešné odhalenie tej tabuly, pán Lasica, mne to tak napadlo, včera som sledoval správy, by možno aj tak symbolicky mohlo patriť Jarovi Filipovi, ktorý by sa včera dožil 70-ky, že? A zajtra, myslím, máte ten spomienkový koncert, kde budete spievať, takže možno aj taká pekná symbolika práve dnešný deň. Áno, ja myslím, že to môžeme krásne spojiť. Nakoniec Jaro Filip sa narodil nie tak veľmi ďaleko, niekde pri Hontianských Nemciach, takže patrí vlastne do tohto kraja. Ďakujem pekne. Takže na záver by som veľmi rád poďakoval majstrovi Lasicovi, že si za 35 sekúnd sme sa dohodli, že veľmi rád príde, že samozrejme cenu, ktorú mu mestské zastupiteľstvo s hlasovaním schválilo a udelilo, veľmi rád príjme. A bol som prekvapený, že to bolo tak veľmi rýchle. Len mi povedal, že ale musíte mi zavolať. Ja hovorím, nemám číslo, ja vám nadiktujem. Takže som veľmi rád, že môžem mať číslo telefónu na vás, majstre, a že za vaše slova, ktorými ste povedali, že ešte určite sa rád k nám niekedy vrátite. A kto bude chcieť ísť na muzikálový festival 18. augusta na Sliač, tak tam si odskočí pravdepodobne, ak zdravie a počasie a všetky veci dovolia, aj majster Lasica. Lebo sme sa tak dohodli, že keď ma pozviete, rád prídem. Ja sa samozrejme vás pozývam. Dámy a páni, veľký potlesk prichádza k odhaleniu tabuly slávy pánovi Milanovi Lasicovi. Nech sa páči, páni, je to teraz vo vašich rukách. Milan Lasica, rodák zo Zvolena, zažije raz za život. Dámy a páni, ešte raz veľký potlesk, pán Milan Lasica. Doba tvoľožka si nalož, pretvárku lož a faloš, a potom i hoď z mosta do vody. Bez pretvárky a falše, hneď bolo by ti krajšie, hneď by tu bolo viacej pohody. Ach, tomu pridáš hádky, ach, to by boli svietky, keby sa ľudia vadiť prestali. Veď stačia dve, tri zvady a hneď si bez náhlady. Dámy a páni, váš potlesk patrí Milanovi Lasicovi.
ktorý prišiel medzi nás, ktorému sme udelili takúto poctu, pretože